Takže zdravím ľudí, dneska si zahráme Bed Wars. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a poďme na to. No tak ako poprvé by som si vytvoril ironový meč, takže si počkám na 7 goldov a vytvoríme ten nejaký endstone na posteľ. A nezabudni dole do komentárov napísať, ako sa máš. No určite by sa nám hodilo aj ten nejaký armor, takže napríklad ten chainový, ten je ako taký základ, takže za mňa sa hodí. No už to skoro máme, takže už iba trošku a už si to môžeme vykraftiť. No ako pochybujem, že by som toto vyhral, lebo dlho som nehral niečo také, ale dúfam, že aspoň dám kill alebo podobne. No takže už si kraftíme a vykraftíme si endstone aj nejaké to voľno. Sakra, už môj spoluhráč toto tu zastával. Teraz to budem musieť ničiť a ničiť, no tak to trošku potreba. Ak chcete, aby som takýchto videí zo serverov alebo proste z Minecraftu natáčal, tak dajte like a napíšte dole do komentárov, čo si o tom myslíte. No takže už iba základ z vlny a už to budeme mať. No takže takto. Ešte tu na vrch a bude to tak. A teraz asi sa vystavieme tu. No len musím dávať pozor, lebo ja v takýchto mostoch veľmi nie som dobrý. Takže dúfam, že nespadnem. Takže pomaličky musím. Mohli by sme tu aj robiť nejakú pasť, ale neviem ako na to teraz, takže prvé sa tu poobzeráme a uvidíme. Ešte spadnem tu. To bude nebezpečné. Ale zatiaľ to nikto nie je, takže zatiaľ ako je to v pohode. Takže dúfam, že to aj tak naďalej bude. No, nie. Ach jaj. A ja som prišiel o svoj krompač. No, o krompač, o meč. No ale môj teammate sa stáva niekde, tak idem asi za ním. No musíme dávať pozor. No stávaj. Dávaj. Dúfam, že ich porazíme. Nie, dávaj, prosím. Nie. Mal ironový meč, to som nemal šancu. Jedine, že by som ho zhodil. Ale to je nízka pravdepodobnosť. Ale skúsime to znova. Yes. Čo? Tu sú bieli. Toto nie je dobré. Utekaj. Kde je môj teammate? Les. Čo teraz? Áno. Utekaj. Ale ešte nemôžem zapadnúť pobrať toto irony a goldy. Nech si možno niečo kúpim. Oni už idú. Utekaj. No, dávaj. A yes. Poď. Oni idú. A sakra. Teraz kde? Utekaj. Nie. No tak.
na dneska by to bolo všetko, tak čus.